Aké nové ministerstvo by ste vybudovali na Slovensku a čo by také ministerstvo riešilo? Teraz však ideme riešiť inú vec. Ja som veľmi rada, že prišli naši hostia do Telerána. Minulý týždeň v stredu sme začali riešiť tému alebo poviem to a rozmením to na drobné, problémy rodičov, ktorí nevidia svoje deti alebo nie je im umožnené sa stretávať so svojimi deťmi, keď sú rozídení so svojimi partnermi. A ak dovolíte, ja najskôr predstavím dámu, našu kolegyňu Radku Rusňákovú, ktorá je reportérkou Lampárne. Príjemné dobré ráno. Spolu s ňou vedľa nej sedí magister Martin Hurtaj. Dobré ráno, právnik. A je tu otecko, ktorý prežíva peklo posledné roky. Posledné 2 roky je to horšie. Pavol Funtal. Príjemné dobré ránko. Dobré ráno. Aj vám. Minulý týždeň sme načrtli, že nielen matky majú problémy bojovať o svoje deti, ale aj oteckovia. Takže teraz by nám mohol trošku priblížiť svoj príbeh pán Pavol. 7 rokov od narodenia dcerky sa snažím s ňou si rozširovať styk. Pravidelne každý rok žiadam o rozšírenie styku, pretože matka mi bránila styku. Takto ešte povedzme, že vaša dcerka bude mať 9 rokov. 9 rokov. Vaša bývalá partnerka nie je vašou manželkou, žili ste ako druh a družka. A teda už 7 rokov bojujete o styk so svojou dcerkou, pretože nie je vám umožnené stretávať sa s ňou. Áno, presne tak. No. Takže, ale darilo sa každý rok rozšíriť o niečo, až to bolo normálne párno-víkendovské stretávanie. Potom som sa potešil 1. júla 2010 prišla novela zákona o stredovej starostlivosti. Ja som sa snažil ex-partnerke navrhnúť stretnutie, že by sme sa o tom mohli porozprávať, že by to bolo vhodné určite aj pre našu dceru, lebo skúsenosti zo zahraničia sú výborné o tomto. No, ex-partnerka zareagovala veľmi negatívne, že to je zlé, to určite nemôže fungovať a dala žiadosť, návrh na súd na úplný zákaz styku a zrušenie mojich rodičovských práv. Fúha. Takže čo teraz prežívate posledné 2 roky? Posledné 2 roky prežívam vyslovene peklo na súde, lebo súd je... Mám pocit, že súd je zameraný proti mne. Sú tam nejaké zvláštne okolnosti. Súd prebieha veľmi neštandardne. To znamená, že? To znamená, že vylúčená verejnosť. A pritom by to malo byť verejné pojednávanie? Áno, je to tak? Je to podľa ústavy, aj podľa zákona. Je to akože v záujme maloletého dieťaťa je zakázané teda vstup verejnosti, ale dieťa tam vôbec sa nezúčastňuje pojednávanie. Kebyže vypovedalo, tak to je ako pochopiteľne. No a okrem toho ma stráži ešte polícia, alebo respektíve sa zúčastňuje polícia na týchto pojednávaniach, to na žiadosť matky vraj. Takže ona z vás vlastne urobila nebezpečného človeka, ktorý by sa nemal stretávať s dcérou na základe toho, že vy ste chceli striedanú starostlivosť. Áno, je možné sa v našom právnom štáte nejak brániť? Má šancu? To je už otázka na vás. Pán Hurtaj? Že či má otec, ktorému je odopreté stretávať sa s deťmi, právo stretávať sa s ním, keď nie je ešte súdom určené, preukázané, niečo konkrétne zakázané? Pokiaľ není vyslovený zákaz styku, či už v predbežnom opatrení alebo už v definitívnom rozhodnutí súdu, tak samozrejme, že ten rodič to právo má. Tým ale, že není styk upravený, áno, pokiaľ není upravený, tak je to na dohode rodičov. Keď styk upravený je, tak sa postupuje podľa právoplatného súdneho rozhodnutia. Tak, ako som povedal. Takže vo vašom prípade ešte nie je teda určené súdom to stretávanie? Máme určité stretávanie, ale matka aj napriek tomu bráni stretávaní. Aj to, takže ona to nerešpektuje, dá sa povedať. Nerešpektuje. A máme teraz ešte predbežné opatrenie, kde mi zakázali dcerke prespávať cez víkendy. Radka, aké máte skúsenosti v Lampárni s takýmito prípadmi? Je ich veľa? Je ich veľmi veľa a bohužiaľ musím povedať, že naozaj tie matky robia problémy tým otcom a je veľmi ťažko dokázať, či sú to skutočné problémy, ktoré vytvárajú, alebo je to naozaj nechtiac, ale väčšinou je to naozaj o tom, že keď si ten otec ide počas tých stanovených hodín pre to dieťa, tak dieťa je zrazu chore, popri tom celý týždeň chodilo do školy, alebo sa vyhovárajú, že dieťa nechce ísť a popri tom dieťa možno, že za oknom plače, že s tým otcom chce ísť, ale ten otec sa to nemôže preveriť, lebo nemá povolený vstup do bytu. Vo chvíli, keď vstúpi do bytu, zavolajú políciu. Polícia nebude nič robiť, lebo veria teda matke, ktorá s tým dieťaťom je dlhšie. Čiže je to naozaj veľmi komplikované a ja budem naozaj stále apelovať na tých rodičov, že je to jedno, či je to matka alebo otec. V prvom rade sú rodičia a nech si uvedomia, že čo z tých detí vyrastie. Nemajú potom ten model, aký by mali mať. My hovoríme o deťoch v detských domovoch, že majú mať svoju rodinu. A tie deti v detských domovoch, keď sa dostanú do profesionálnej rodiny, majú vzor otca, majú vzor matky. Ale vlastne v takýchto rozvedených rodinách
alebo odídených od seba, tí partneri svojmu vlastnému dieťaťu ten základný vzor nedajú a to je smutné. Lebo a veľmi mu ubližujú. Ja pravdu povediac, som rozvedená, nemáme určené súdom, pretože sa vieme normálne dohodnúť a pre mňa je to maximálne nepochopiteľné, keď dvaja dospelí ľudia dieťa využívajú na boj. Ako to naozaj teda je? A viac sa pozrieme aj do vášho súkromia, ak nám to dovolíte, v tej poslednej polhodine dnešného Telerána, takže určite mnohí z vás riešite podobný problém, budete chcieť vedieť viac. V tom prípade je to aj táto telefónna linka na poradňu, môžete volať 682 74 443. Nech sa páči. Príjemné dobré ráno. Radka Rusňáková z Lampárne prináša vždy príbehy zaujímavé zo života a nepochybne takým bol aj ten minulotýždňový, keď tu bola mama, ktorá sa nevie dopátrať k svojim deťom. Prišlo naozaj veľa reakcií na to, že sú aj otcovia, tak ako aj pán Pavol Funtál, ktorí nevedia byť so svojimi deťmi a právne nám a predovšetkým vám celé ráno radil Martin Hurtaj. Tak ako to je na Slovensku s tým, že nie... Možno otázka na vás, ste vraveli, že bolo naozaj aj teraz veľa telefonátov, že je veľa tých, ktorí tie svoje deti nevidia, napriek tomu, že majú napríklad aj papier od toho súdu. No, môžem konštatovať, že z tých, čo boli strašne veľa ľudí. Polovica mala problém ten, že čo majú robiť, keď dieťa nechce ísť k rodičovi. A druhá polovica, samozrejme, čo majú robiť, keď im dieťa nechce dať ten druhý rodič. Čiže bolo to také pol na pol. Možno samozrejme konštatovať, pokiaľ je súdne rozhodnutie, treba ho rešpektovať. Samozrejme, dieťa není vec. Áno, čiže to súdne rozhodnutie nemusí vždycky plne odzrkadľovať to, čo to dieťa práve v tom momente chce a čo nechce. A pokiaľ sa rodičia dohodnúť nevedia, tak potom vzniká naozaj vážny problém. Pokiaľ je to bránenie styku, bránenie v tom smere, že dieťa je chore, hoci chore nie je a podobne, treba podať v tom prípade návrh na výkon súdneho rozhodnutia. Dneska, jak som už hovoril, sú možnosti naozaj také, že ten súdca môže dať vyššiu súdnu pokutu vo výške 200 €. Ale ten postup je taký, najprv upozorní toho rodiča, aby nebránil styku, potom ukladá pokutu a v takom tom treťom štádiu, v podstate už úplne výnimočnom štádiu, naozaj málo kedy sa to stane, prostredníctvom úradu práce, sociálnej veci, rodiny a za asistencie polície môže až odňať to dieťa. Ale hej, vieme si predstaviť, čo to znamená, že pre to dieťa 7-ročné alebo 8-ročné dieťa teraz policajt nastúpený, kolízna opatrovnička, rodičia, ktorí sa tam vadia a teraz odnímajte dieťa. Čiže naozaj veľmi málo kedy sa to robí. Pán Pavol, vy ste v akej situácii? Stalo sa už, že ste museli siahnuť až úplne na takúto krajnú možnosť? Áno, niekoľkokrát som musel volať políciu, keď mi nebolo umožnené stretnúť sa s dcerou. Napríklad, že 3-krát alebo 4-krát za sebou, že bola chorá, vždy. To tak dopadlo. Horší prípad je, keď dieťa je dokonca mimo územia republiky. A to sa stalo aj jednému pánovi, ktorého máme na telefonickej linke, pánovi Erikovi Bogdanovi z Košíc. Prajeme vám dobré ráno. Dobré ráno, alebo dobrý deň všetkým. Skúste nám tak v skratke približiť ten váš príbeh, pán Bogdan. Dobre, tak my sme boli rozvedení s bývalou manželkou v roku 2009. Ona mi viac menej stále bránila v styku s deťmi. No to tak nejak pokračovalo až do roku 2010, kedy v januári ona potom uniesla naše dve dcery do Francúzska na neznáme miesto. Takže odvtedy nie som s deťmi vôbec v kontakte žiadnom. Rok sa dokonca nepodarilo ani s použitím polície Interpolu vypátrať, že kde vlastne sa nachádza. A keď sa to podarilo koncom roku 2010, tak potom sa začalo konanie o návrat detí, kde vlastne až v odvolacom konaní sa mi podarilo dosiahnuť papierovo síce návrat. No a teraz vlastne čakám na nejakú realizáciu tohoto návratu. A koľko ste už nevideli svoje deti? No už to budú 2 roky teraz. Ani v telefonickom kontakte nie ste vôbec nič? Ani vôbec nič. A v súvislosti s tou situáciou, ktorá je teraz vo Francúzsku, tak akože mám aj obavy, lebo sa tam strieľajú deti a tak ďalej pred školami, takže je to krajina, ktorá považujem za nie veľmi bezpečnú. Aj vidíte nejakú vidinu, alebo máte nejaký prísľub, alebo niečo podobné, že tá situácia bude lepšia, že svoje deti uvidíte? No, ja sa tej nádeje nikdy nevzdávam a verím, že vlastne týmto rozhodnutím, ktoré už mám na papieri, tak nakoniec bude realizované a že k tomu návratu aj skutočne dôjde.
Budeme vám držať palce. My tento príbeh ešte budeme sledovať možno aj s kolegami v Lampárni. Želáme vám ešte teda pekný deň, ak sa to tak dá povedať. Ďakujeme veľmi pekne. Všetko dobré. Tak vidíme, že tie situácie naozaj sú niekedy vyhrotené a častokrát je to práve Lampáreň, ktorá jediná dokáže pomôcť alebo nasmerovať tých ľudí, upozorniť na problémy, ktoré tu sú. To je podľa mňa taká najväčšia pomoc, že upozorní verejnosť aj laickú, aj odbornú na to, že asi s týmto treba niečo robiť, aby sa začali takéto prípady riešiť. Však, Radka. Určite áno, a už ako tu bolo aj povedané ohľadne aj tej polícii, ono to nie je také, že u nás behom týždňa sa vyrieši ten problém. Bohužiaľ, tie súdy koľko trvajú. My nemáme rodinné súdy, ako je to v iných krajinách, hoci proste máme kvázi už daných rodinných sudcov, ale nerozhodujú tak rýchlo a nerozhodujú tak, ako by mali v prospech tých detí. A naozaj ja musím ale povedať to, že čo sa týka otcov v našej krajine, ja som veľmi rada, že už otcovia sa snažia proste tie deti aj vychovávať, že už nie sú len tí, ktorí musia platiť. Bohužiaľ, máme to tak ešte nejak zakodované v hlave, že tí otcovia sú tí, ktorí majú platiť a matka sa má starať. A to je tak trošku, teraz pôjde možno proti ženám, že na jednej strane chceme mať emancipáciu, na druhej strane o to rodičovstvo sa nevieme podeliť s tými mužmi, čo je škoda, lebo potom tie deti už v dnešnej dobe je informatizácia taká, že na internete si nájdu, vyhľadajú si tých svojich otcov a keď sa dozvedia, že matka robila problém, tak budú sklamané nielen z matky, z otca. Proste není to dobré. Teraz mi napadla jedna vec. Pri striedavej starostlivosti platí, že otec nemusí platiť výživné, lebo tá starostlivosť je striedavá. Nebýva aj toto ten problém? Teraz som mal práve taký telefonát. Nie. Zákon hovorí o tom, že súd nemusí určiť výživné pri striedavke, ale to neznamená, že sa a priori neurčí. Znamená to, že dieťa má právo sa podieľať na životnej úrovni oboch rodičov. To znamená, ak životná úroveň jedného z rodiča je vyššia ako toho druhého, tak aj v prípade striedavky, ak je samozrejme pol na pol tá striedavka, tak logicky ten nárok na výživné vzniká. Takže bohužiaľ mnohí rodičia zneužívajú inštitút striedavky na to, že to podávajú práve kvôli tomu. Že aby sa zbavili tej vyživovacej povinnosti. Ale naozaj čest výnimkám, samozrejme, ale není to tak. Áno, ešte raz, pri striedavke je možné učiť výživné. Ale hlavne sa netreba báť tej striedavej starostlivosti, lebo to neznamená, že 2 týždne budete dieťa tu a 2 týždne bude tam. To sa dá rozhodnúť, že ja neviem, 50 alebo 60% bude s matkou, 40 s otcom a hlavne ako, no váš prípad je ten, že keď ste navrhli tú striedavú starostlivosť a chceli ste sa nejak dohodnúť, tak vtedy vznikol asi problém, že? A ako ste sa chceli dohodnúť, pán Funtal? Jak vznikol ten zákon 1.7.2010 o striedavej starostlivosti, tak som navrhol matke dieťaťa mailom, že by sme sa o tom mohli porozprávať, lebo nechcel som podávať hneď ja sám, na niečo také bez dohody. No a bolo im povedané, že v žiadnom prípade ste nebudú. A ako ste mali vy predstavu o tej striedavej starostlivosti, keď už rozprávame o tých percentách? Chcel som sa dohodnúť práve, že akoby, čo bolo najlepšie. Aby to vyhovovalo aj matke, aj vám a predovšetkým, aby to vyhovovalo dieťaťu. Pretože jedna krásna veta, ktorou ste vy sem priniesli, a to je aj také možno memento pre všetkých. Ja vás poprosím, keby ste to ako otec, ktorý tým naozaj trpí. Áno, tak krásna veta sudcu Rudolfa Jurgena z Nemecka, ktorý presadzuje kochemský model súdnictva. On povedal, že ak zo súdnej siene vyjde jeden z rodičov ako víťaz, tak dieťa prehralo. A bohužiaľ potom to takto môže dopadnúť. Naozaj treba zdôrazniť, že v rodinných sporoch, ak to tak možno nazvať, není možno tak podstatný záujem rodiča, či už je to otec alebo matka, ale toho dieťaťa. Dobrý sudca na rodinné právo rozhoduje v záujme dieťaťa. Bývajú niekedy aj deti prizvané na súd, vystavované. To znamená, že tým, že sa nevedia dospelí dohodnúť, môže to prísť až do takej hraničiacej situácie, že maloleté dieťa na súde vypovedá súdkyňa, že chceš ísť k ockovi alebo mamičke? Takto, súd to bere samozrejme aj s prihľadnutím na vek a vyspelosť toho dieťaťa. Súdcovia sú tiež ľudia, takže sú to aj rodičia, vedia, že preto dieťa to není búvico, ale sú to výnimočné prípady, kedy naozaj dieťa ide vypovedať na súd. Alebo keď súd chce zistiť názor dieťaťa, napríklad menšieho, tak to nemusí robiť sám, môže to robiť prostredníctvom kolízneho opatrovníka, čiže úradu práce, sociálnych vecí a rodiny, to dieťa vypočuť v domácom prostredí. No, príde cudzia teta prvýkrát dieťa vidí. Ale je to lepšie ako na súde. Je to stále lepšie ako sedieť pred súdcom v talári a zapisovať toľka, čo klepe do toho stroja a veľa ľudí okolo, preto dieťa to určite nie je dobré. Ale je to zle, že už rodičia vlastne dojdú do toho štádia, že to dieťa používajú práve na toto, aby proste vyriešilo to. To je pravda. Radka, skúsme si teda zhrnúť spoločne s pánom Hurtajom, čo robiť v situácii, ak sa do nej dostanem, ako napríklad náš host pán Pavol.
Ja by som v prvom rade povedala dať preč urazenosť, pýchu a sklamanie, že ten vzťah nevyšiel, lebo môžeme byť na svojich partnerov nahnevaní akokoľvek, ale je tu dieťa, ktoré je spoločné a nie je to vec, nie je to majetok, je to ľudská bytosť, ktorá ak my mu ukážeme ako dospelí, že sa vieme dohodnúť, tak nám to vráti v budúcnosti. A ak sa toto nedokážeme ako rodičia, alebo teda ako dospelí ľudia urobiť, tak potom už len tie právne rady. No. Ja by som navrhol každému, kto má takýto problém, postupovať následovne. Za prvé pokúsiť sa dohodnúť tak, jak skúsil pán. Pokiaľ tá možnosť nie je, že naozaj tí rodičia, sú medzi nimi také báry, že sa to nedá, využiť možnosť úradu práce, sociálnej veci a rodiny, centra pedagogicko-psychologického poradenstva. To sú ľudia školení na to, aby práve v takýchto problémoch vedeli zasadnúť ešte predtým, než to ten rodič dá na súd. Súd by mala byť naozaj posledná možnosť, ako riešiť takýto problém. A to je aj problém slovenskej justície, alebo vôbec slovenského právneho poriadku, že ten medzistupeň chýba. Hej? V Česku už je zákon, že musia rodičia najprv ísť k mediátorovi. Trikrát majú zadarmo tú mediáciu. Až keď sa nedohodnú, až vtedy to môže ísť na súd. A vtedy už tiež je sudca taký, že môže ich naspäť poslať na tú mediáciu, ale tu si už musia platiť. Ale trikrát musia ísť. Je to také, že mediácia by mala byť dobrovoľná, ale keď to zo zákona takto musia prinútiť, tak je to fajn, lebo práve ten mediátor, ktorý tú mediáciu môže robiť aj osobitne, že tí rodičia sa ani len nestretnú, tak môže nájsť tú cestu na tú rodičovskú dohodu a vlastne sa ušetria pracovníci na súde, súdca bude odľahčený a hlavne výsledok je šťastné, spokojné dieťa, z ktorého môže naozaj vyrásť zrelý a normálny človek, nejak nepostihnutý spormi svojich rodičov. Pokiaľ je výsledkom tej mediácie alebo rokovania rodičov tzv. Rodičovská dohoda, tak súd iba schváli. Zistí, či je záujem dieťaťa, ju schváli. Čiže to není to klasické súdenie sa, a so všetkým všudy, ale je to taký skrátený proces, kde ten sudca zistí, či tá rodičovská dohoda je záujem dieťaťa, keď je, tak ju schváli. A je to najlepšie pre to dieťa, lebo sa rodičia dohodnú. Že súdy nerobia problémy, len problém je na našich súdoch čo najskôr, keď už sa dostaneme na súd, to vyriešiť. Tam nie je nejaké skrátené konanie, ako pri predbežných opatreniach. Samozrejme, súd musí konať, pokiaľ je dieťa urýchlene, ale treba si naozaj uvedomiť tú situáciu a to není chyba sudcov. Jednoducho, keď v obvode súdu sú 4 a 5 sudcovia, ktorí majú rozhodovať o strašne veľa ľudí, o množstve prípadov, tak sa to proste stihnúť nie, že nedá, no je to potom spojené s prieťahmi. Prieťahmi objektívnymi, preto, lebo ich je málo. Nestíhajú. Pán Funtal, my budeme zrejme aj v rámci Lampárne sledovať ešte váš príbeh. Držíme vám palce, aby to dopadlo dobre, tak ako sme sa bavili, aby to dopadlo dobre a pozitívne, najmä pre tú vašu dcérku. A teraz môžeme vás takto pozvať sem k nám do kuchyne, pretože tu už finišujeme s tými receptami. Musíte, lebo takto tu krásne vonia, vyzerá to úžasne. No, tak budeme radi. Dnes varíme zo zemiakov.